Čauko, vítam vás v 4 LP s ďalšími hráčmi na serveri a ideme zabíjať draka. Takže pozdravte. Ahoj, ja vás zdravím tiež, lebo ja to tiež natáčam, takže je to z viacerých pohľadov. Ja to taky nahrávám a už byste mohli jít, já tam spadl. No ja tam je Sponatys, ty točíš? Nie. Nie? Nie, ja chcem točiť. Aha. Začínám ničiť věže. Počkať, ako sa tam dostaneme? Jedine urobí nejakú plošinu, ja to tu robím tak, aby sme mohli pánov. Nevyriešili. Ja som si zabudol zobrať bloky, len ja rýchlo skočím, ináč spravil som si nejaké obyčajné brnenie a mám nejaký meč a to som si enchantoval. Ja mám viac menej tiež obyčajné. Protection 3-4. Ty vole, ale toto je strašný end. Zničil jsem první ten. Jo no, je to úplně blbě vygenerovaný. Ale oznamujem pre divákov, že tento end tu nebude. Nahrám end zo starého sveta, to z toho dôvodu, že Ender trapku nebudem znova stavať. Hej, počkejte chvilku, please. Hned som tu. Dobre, čakáme. A uvidíme, nakoľko to bude. Sme viacerí, takže by to malo byť kratšie jak minule, ale uvidíme. A nemali by byť lagy oproti minulajšku. Lebo minulé ten server brutálne lagoval a ja som bol ešte cez Wi-Fi, takže aj u mňa video. Sponatys, neviem tam dať blok. Ja sa chcem ešte len ospravedlniť, že ja som nemal žiadne prípravy, lebo práve pred chvíľou sme to začali a už mi Janko povedal so Sponatysom, že pôjdeme točiť, no tak sme už išli, no. Že teda pôjdeme na Dragona, tak. Toxer, ty už ješ nahoře? Já už tam ničím věže. No tak... Ok, ja budem stavať túto druhú stranu. Já měl Perlu. Jo. Už jsem tu postavili pár sněhuláků, aby neotravovali. Počkaj. Tlačte sa tam dvaja. Tlačte sa tam. Robte hlavne to zábradlie. Nebo už Endermani začínajú mať nervy. Hej, oni to asi předělali, oni mě nejdou zničit sněhovou koulí, ty kraviny. Musia ísť. Na starom serveri to išlo. Ty, já mám vyndanej blbej luk, teda ten meč. Sponatys. Ja mám efficiency 4 krompáč, ty nič a aj tak sa sem nechci umřít první. Vy jdete už nebo? Snehuliaci sú. Ty vole, prečo je tu tak málo tých budôb? Prečo tu majú snehuliaci s Endermanmi? To kebyže viem. Já jsem je tam dal. A kde je Ender Dragon? To by aj mňa zaujímalo, ale videl som ho tu. No ja ho také videl. Jo, ja som jednu dal už. No a ja no, už vidím meno, takže už to bude. Meno, ha. A ja tam je. Tam je. Stačia snehové gule na tie... Jo, ja som ďalší. Dobre. Čup. Ještě nevidím. Já ho vidím, tamhle je, jak hraším koule, tamhle. Aha, tam je. Nehýbe sa, lebo musíš ísť k nemu bližšie, aby sa hýbal. Já tam jdu. Šašku. Už ho slyším bručet, nebo já nevím, co to je za zvuk. Jo, já už začínám dělat sněhuláčky. Už ty veže sú zničené všetky. Už se hejbe. Aj, ten židák. Židák. Strieľajte už po ňom. Jo, prvá rana. A jde po mně? Dobrý. Charmen stream Už sa neregeneruje, už sú všetky veže zničené. Já jsem Už strašně kdo sem dal na kraji. toľko snehuliakov? Já. Já dal taky. A ty, jde po mně Cripple. Gold apple. Golden Apple mám, keby niečo. Já mám Si mohl nechat tu dýň, abych je mohl zabít. Jeden Enderman ide po mne prčiť. Tak zdrhaj, alebo ho zabije. Mě jdou Pomôžem. Jo, mám jednu Enderperlu aspoň. Dobre, Já taky, Tak já tam jsem je nič mají z Jankovi. to nevadí. Dobre, kde je ten drak? Tam je. Ja na ňo mierim logom, on sa nehýbe. Ja asi keď si zvýšim render distance, tak mi to nepomôže. No, to počkať, ja mám na 12 čankov. Ježiš, takhle bych teda draka asi nikdy nezabil teda. A nechám si to na 12. Hej, Ja si to dám na 12 tiež. Janko, teda Ale bych musíme draka to asi nezabil. postaviť blízko pri tom porte, aby sa ten portál spravil čo najviac. Netreba, lebo hovorím, že bude Doktor, nahrávať máš starý end. Mám. Jaj, Tento end to nebude, takže je to Kde zbytočné. chcem. Tam je. Hej Janko, chceš ochranu ďalšia. na Endermany? Čo? Chceš ochranu na Endermany? Na čo? Na? Ja Netreba. by som chcel. Chceš A ja. díl? Kde je ten drak? Spontis, kde jsi? Tam je. Jo, tady, no. Musíte ísť k nemu bližšie, aby sa začal hýbať. Jo, už je tady. On prechádza tými vežami, jak to? No, on môže prechádzať cez všetky bloky. Je Ale- sheep. Šášo. Musíte ísť k nemu proste bližšie.
To je tým, že sú slabé servery. Janko? Čo je? Trafil som ťa. Tak sorry. Počkaj, ja si zvýšim render distance, lebo stále mi to ide 60 fps. Ja si ju nechávam na 12. Ja za ním furt lítám. Ja som klikal na meso. Že prečo to nejde ako dať na helm. Yes. O, Chcem tak ide. miesto mi meso. Dobre, to je 14 zase ma nemôžem, lebo to už mi je stíhá ránka. Ale teď to jde zase přes tu věž, já se bojím. Ako tebe vždycky niečo nefunguje. Že ty umáč. Dobrá. Ináč na serveri sme Ako zapichol som ti šíp dokopy do hlavy, pozri sa. 6, Teraz sme 6, no. Já ho ale hráme nevidím. tu len Je dík. Izač. Já ho Ona nevidím jako ta zabije. draka. Bacha, za váma. Au, No, tu je. Pozor. Já za ním furt běhám. triple šorku. No tak chod za ním, aby sa aspoň hýbal. No teď jo, kvůli tomu. tam je. Au, Janko. Já No. vím, že máš rád sníh, ale já teď ne. Hej, Enderman, zomri, kde si? Já se snažím na žádný nekouknout, ale Au. vy do nich bouchnete a pak když jsem nejbližších, tak Potom mě máte doběhnu. ako zobrať to vajco. Ne, No, Ja tak- idem domov pre piston. No tak chod rýchlo domov pre pistol, lebo tento end Sorry. to dám preč. Tak seri, ja som chcel. Ja to dám na, Dobre. na 12 chunks. Jako ty si už jak ješko. jo no Však. Janko, takový ježek, ty. Ja mám... Pozri, jak je dostrielaný. Já ne. To není moc, Dúfam, máš že dva. viem ešte, jak sa kraftí. Potom, ak by sa diváci pýtali, tak túto helmu som enchantoval knihami, lebo Protection 4, Respiration, Aqua Affinity a Unbreaking by mi tam nepadol normálne. Ale mal som na to knihy, tak som si to urobil. A dráčik zdechni. Hej Janko, taky ti přijde, že je silnější, než když jsme na něj byli 4 na tomto serveru. No, to hej. Zdá sa mi, že je silnejší. Ja mám piston. OK. Yes. A potom to vajco kto bude mať u seba? Dáme ho asi si na spawn. Ale na spána by ho nikto nešlohol. No veď ho tam Majitel musí- spavnu ho musíme- bude mít. Jo, mě trefil někoho. Majiteľ spawnu. Majiteľ spawn. Teda serveru. Hej, já Tak ja som vystřelil. majiteľ serveru, hej. Ale aj tam ho môžu vlastne čornúť. Ale bych ho u mňa nie, u mňa ho nemôžu čornúť, lebo ja mám loknuté česty a ja som ešte aj OPčko, kebyže Ja aj potrebujem vlastne OP. hentam. Teraz nie som Teď je OP. nízko. Lebo OP nepotrebujem. Nie, ja som povedal, že proste OPčko to nebude mať nikto, no. Keď sa niečo stane, tak si ho proste hodím, Ale ja by pravím som to. ho dal na spawn a to, ten, kto ho zoberie, tak mu dáme ban. Ale nezistíš, kto ho zobral. No, to je pravda. Hej, Jano. A co kdyby No. jsme ho dali do End Píše mi Trap? Mr. Human, že vraj sa možno sa im pomstí. No viem, aj mne niečo písal, ale do natáčania to radšej nebudeme hovoriť, lebo kto vie, čo Hej. si všetko rieši teraz. A nemusí to verejnosť vedieť, tak. Už za A- chvíľu budeme mŕtvi už. Jo, no. Že takou istou technikou, jak oni na ňo. Však hej, ale dobre, nehovor ďalej. A včera som vydal video, čo robíme za kamerou so Sponatisom a zatiaľ všetci sa na tom rehotali a čakám teraz na reakciu Radomy. Ináč ale podľa mňa aj Radona bude. nestrieľajte, kým tu není drak. Však Dobre. hej. No všetci sa strieľajú úplne do nemoty. Podľa mňa aj Radona sa na tom bude Pripravte. smiať, takže tak. Ale uvidíme, čo z toho bude. Ale je to Zase brutálne víc video. HP. Vidíte ho? Já ho nevidím. Ja ho... Ja, jo. Tam je. No. Já za ním furt běhám. A ešte chcem niečo povedať, Tak zemi. že... Čo som tu vlastne chcel, ty vole? Tink. Ja som chcel ešte to povedať, že ešte Ultra Hardcore 1, nemám zrenderovaný úplne, takže Aby ešte jo. to robím. Dobre, zapte ho a nechajte mi 30. level. Jo! Já chci taky levely. Hodně levelu. Běž do hajzlu s tím Sice ešte dneska bude XP farma, ale tak. Pojď. Ja by som nestal priamo pod ním, lebo tam sa vyrobí portál. Jo, už je 43, dobrý, Mám 50. 50. Ja som 50. Ty si Já jsem, debil. já jsem 53. Dobre, ideme pre to Já vajco. 53. Já taky Dosť Ešte aj na to, na koho išlo všetko XP, som prišiel ku mne, všetko išlo ku mne. Dobre, bereme to. Zničte to vajce. Ale nebúchajte do toho. Jozef, zoberieš Ďalší to? žid. Jozef, poď preto. I believe I can fly. A Jozef sa odpojil, ty vole. Smolantis, nebúchaj do toho, teraz kde je to vajco? Ja som toto nebuchol. A kto do toho buchol? Nebúchajte do Tady je na zemi. Já už jsem doma. Nebúchajte do toho, poprosím. A kde je Jozef? Zde A já můžete jsem už vidět moje krásné sídlo. Ja Padlo som vám to, zapal. aj vám to padlo? Jozef si to? Áno. No ale poď nemáte- pre to vajco.
Len teraz nemá žiadne levely isto. No všetko ste čarovali. Wow. Ja mám len 10 levelov z toho draka. Ja mám Jozef, poď sem, tu je to vajco. Tu je to vajco. Hej, idem. Len sa napapkám. A potom mi ho daj, hej. Po prípade si niekedy môžeme ripinúť draka, ale nie nejak skoro. Ty vole, mě málem schodil sněhulák ze světa. Toto akože nemusíte robiť, tak toto hraničí. Janko! Ja viem, no čo? Enčaltoval som si lopatu a je to kosačka. Efficiency 4? Aha. No tak. Ja vám ho dám, len zoberiem. No daj, niekto si nechajte tam. Čo? Poď na svoj dom, Janko. Čo s mojím domom? Poď na svoj dom. Počkaj. No Jozef, daj. Hej, ale hej, na tu máš. Ja som rozmýšľal, že či by sme ho predsa len si na spálne dali. Ne, to je somarina, lebo niekto to zobere a nezistíme, kto to bol. Ale nejak, že by sme to úplne nejak zavitrinkovali, že by Janko, ale pozri, aká to je kosačka. Dúfam, že mi neničíš v okolí domu. Spadol mi Minecraft, super. Takže pauzu. Pozri. No má. Ale fakt mi nenič okolo domu. A hovorím, že mi spadol. Tu zabijem pár endermanov, lebo... Dobre, a kde? Čo ničíš? Čo ničíš? Kde? Čo sa prekopal? Janko, my ti zavádíme kanalizaci, vole. No tak to všetko zahádžete. Kanalizáciu. Všetko to zahádžete. Ale vieš, aké to je dobré. Já ji nemám, takže já to dělat nebudu. Ať nás nevidí, pojď jinam. Vy ste buzeranti. Chcete vykopať kanalizáciu. Nechcem kanalizáciu sponatý. Pozeraj, idem na druhú stranu, aha. Dobre, prestaň, ja poznám. Inak mám nejaké diamanty tuto a ešte pár vecí som si Prestaň. naťažil. Poď tu, čo je to? Prestaň. Hej! Vráť mi veci, ty židák. Tam, počkaj, to je moja lopata, tá efficiency 2. Všetko, aj efficiency Máš tam 4 všetko. lopata. Hej, Máš tam príjmi, všetko. Janko. A láskavo, toto nie je nič, ďakujem. Tam máš Nevráťte veci. si všetko. Tam máš v rohu ešte. A viac už nemám. Tam máš v rohu, Janko, nič. čo to je? Okradli jsme Janka, ne nic. No Janko, tak príjmi, ja sa pôjdem rozlučiť k tomu videu. Hej, Sorry, Janko, že som ti vykopal kanalizáciu. Ja nemôžem za to, že on je... Janko, príjmeš by to? Počkaj, ja teraz točím a čakaj. Ty vole, ja nemám hlinu, buzrna, daj to sem. Foxy Aj dám práve ti, sa napojil, keď sme ho zabili. Poď sem. Ale na čo mi to tu ondíš? Tam máš hlinu za tebou. Hej Janko, No, ty tady máš, koukám to, ne? Tímhle Čo? tou dírou v tom okně krmíš síkorky. Že? no. Jo, dobrý. Já jsem si říkal, to určitě nemá schválení, to má něco... OK, tak ja už idem ukončiť video, tak poďte ku mne. Ja vás dám všetkých potom do popisu. Počkajte, strich. Ja nepôjdem tam, ja na to nemám čas, ja proste ukončím videjko. Tak já se s váma loučím a čau. A ja